Pán Kalivoda, toto je vaše prvé volebné obdobie v parlamente. Vy sa, ste sa predtým venovali životnému prostrediu, pôsobili ste ako šéf Enviero fondu. Ako hodnotíte tú kultúru v parlamente? Je to pre vás trochu kultúrny šok? No, musím povedať, že naozaj, naozaj je to, je to niekedy... No, úprimne povedané je... Nechcem hádzať samozrejme všetkých kolegov z opozície do jedného vreca, lebo určite sa nájdú aj tam rozdiely ale aj vy sa pohybujete v parlamente, asi vidíte, vidíte niekedy tú úroveň, úroveň diskusie. A ani nie, že kultúrnosť, ale často nekultúrnosť. A je to naozaj pre človeka, ktorý, ktorý pôsobil mimo parlamentu a mal o mal tom parlamente takú možno až zidealizovanú predstavu, že je to inštitúcia, kde naozaj je, je to najlepšie z tej spoločnosti tak naozaj niektorí kolegovia z opozície búrajú tieto mýty. Pôsobíte aj vo výbore pre európske záležitosti a zároveň vo výbore pre pôdohospodárstvo a životné prostredie. Deli sa veci aj na pôde Európskej komisie, slovenskí poslanci trošku zavarili Slovensku, vy ste na to reagovali, boli aj určité sedenie na výbore, ako sa pozeráte na túto záležitosť. Pani rektorka, ja to celkovo vnímam, tú filozofiu toho, že europoslanci, ktorí sú zvolení za Slovenskú republiku v Európskom parlamente, že vystupujú takto agresívne voči, voči Slovenskej republike, je mi to proti srsti a myslím si, že je to absolútne, absolútne nevhodné a nemalo by sa to robiť. Aby Európsky parlament riešil otázku otázku toho, ako premiér sa zhovára, akým štýlom, so študentom, alebo, alebo e, tak vnútornú vec Slovenskej republiky, a, ako je organizácia rozhlasu a televízie, či má byť spojený alebo, alebo rozdelený, príde mi to absolútne zcestné a, a dehonestujúce aj našu krajinu, pretože to sú veci, ktoré, ktoré my si vieme a máme vyriešiť bez akýchkoľvek problémov tu vnútri a aby k tomu prijímal Európsky parlament, akékoľvek stanoviská, príde mi to naozaj, naozaj úplne cestné. Ako ste sa pozreli na pôsobenie tej bývalej Hegero-Matovičovej odorovej vlády vo sektoroch, ktoré vám boli blízke životné prostredie, pôdohospodárstvo a to, čo tu zanechali minister životného prostredia Tomáš Taraba pravidelne informuje aj minister pôdohospodárstva Richard Takáč, aké nášlapné miny tam ostali, aké všelijaké veci, ktoré neboli podpísané, oproti tomu veľmi veľa stovky dohodárov. No, jedným slovom sa to dá asi, asi, nazvať bez preháňania katastrofa. Je to podobné ako, ako, asi vo všetkých rezortoch a všetci kolegovia, kolegovia z vlády asi majú podobnú skúsenosť, ako má pán Taraba, to, čo našiel, to, čo našiel na svojom ministerstve. Ja som pôsobil v rezorte, to znamená, že viem aj, aj pred, pred, pánom Budajom, takže viem porovnať, ako fungoval rezort roky predtým a akú kultúru alebo aký spôsob fungovania do ňoho zaviedol pán Budaj. Ja to hovorím úplne otvorene a už či sa na to niekto nahneva, alebo nie. Pán Budaj bol ministrom mimovládok. Na ministerstve mali mimovládky Eldorado, dohodárov, stovky, stovky dohodárov. A mnohé veci teda ani ja som samozrejme netušil a dnes, keď pán minister Taraba o nich informuje, tak len otváram oči. Takže bola to taká nešťastná kapitola v dejinách nie len republiky celá Matovičovo, Hegerová vláda to tri a poročné obdobie, ale v každom rezorte, v ktorom, v ktorom pospôsobili a teda v ktorom pôsobili deštruktívne. To treba povedať. Lebo to bežný človek možno nevie, ale to životné prostredie, to je, tam je veľa štátnych podnikov, vodohospodársky podnik, vodohospodárska výstavba, tisíce zamestnancov, ktorých treba živiť, sú tam priestory, ktoré treba platiť nájom, platiť energie, takže je to aj nákladná záležitosť. Samozrejme, je to, je to nákladná záležitosť aj finančne, ale aj najmä manažersky. najmä manažersky. A pri tých, pri tých informáciách, ktoré teda prenikali na verejnosť, ako, ako pracoval, ako často, ako intenzívne pán minister Budaj, tak ani sa nečudujem, že to nefungovalo a nemohlo to fungovať, pretože v tak náročnom rezorte, ako je rezort životného prostredia, musíte byť manažer, na ktorý, ktorý pracuje 24 hodín denne bez preháňania. A, a žiaľ teda za pána ministra buda to tak evidentne nebolo a aj sa to na tom rezorte odrazilo. Preto dnes pánovi Tarabovi fakt nezávidím a držím mu palce, aby sa mu podarilo ponaprávať všetky tie deformácie a tie, tie nepodarky, ktoré v tomto rezorte po pánovi ministrovi Budajovi zostali. Má podľa vás slovenskú šancu vrátiť sa k potravinovej sebestačnosti? No, to je ťažká otázka. V dnešnom globalizovanom otvorenom trhu je to možno náročná, náročná úloha, ale v každom prípade posilniť potravinovú sebestačnosť krajiny má byť vždy jednou z priorít každého ministra pôdohospodárstva. A pokiaľ pokiaľ teda mám tie informácie od pána ministra pôdohospodárstva, tak toto je jedna z jeho priorít. A práve, práve na to by sa mali fokusovať aj či už podpory, podpory farmárom, rôzne, rôzne grantové schémy, programy a toto to, to, to by malo byť v každom prípade podporované veľmi silno. Podobne ako je to v iných krajinách Európskej únie, vo väčších krajinách Európskej únie síce, ale teda nám rovnocenných a keď si to tie vedia vyboxovať dotácie do polnospodárstva, aby teda svojich poľnohospodárov a tie svoje, tie svoje plodiny, tradičné, či už sú to vinári vo Francúzsku alebo talianskí polnospodári dokázali udržať, tak mali by sme na toto naozaj, naozaj dbať aj my. A verím, že opäť po tých troch, troch respektive tri a pol premárnených rokoch predchádzajúceho ministra a vlády sa to tejto vláde a tomuto pánovi ministrovi podarí. Opozícia tvrdí, že sa odkláňame od právneho štátu. E, naopak koalícia vraví, že sa musíme vrátiť k právnemu štátu. Videli sme protesty, včera boli zrušené e, za právny štát. Myslíte si, že má Slovensko šancu vrátiť sa k právnemu, materiálnom právnemu štátu? No, nič nám neustáva. E, tie deformácie, ktoré tu zanechala Matovičová vláda, respektive Matovičové vlády, ak ich takto môžeme nazývať, e, sa musia v každom prípade napraviť. Ja neberiem ľuďom právo vystupovať na, na protestoch. Je to v každej demokratickej krajine právo každého občana vystupovať uh, alebo zúčastňovať sa protestov. Ale nebol by som rád, keby sme robili z 18, 20 alebo koľkoľvek tisíc ľudí na proteste hneď obraz celého Slovenska. To zďaleka nie je obraz celého Slovenska. Táto vládna koalícia mala cez milión hlasov a cez milión voličov, ktorí ju zvolili a ktorí dali mandát na to, aby vládla spôsobom, aký, aký si sama zvolí. A nemôžeme jednoducho, nemôžeme jednoducho napádať a pranierovať tú, tú vládu za to, že ide robiť zmeny, ktoré sú potrebné. Tento štát naozaj, naozaj možno to je silné, silné slovo alebo silné slové spojenie, ale tento štát bol unesený. Bol unesený hrstkou politikov, ktorý, ktorých... Mám taký pocit, že jediným, jediným zájmem bola politická pomsta a boj a náhaňačka na politických oponentov. A toto ideme len napraviť a to je správne. Keď tu bol holandský kráľ, tak pani prezidentka ich zobrala k nejakej tej recyklovateľnej jednotke, kde sa tu čím, recyklovali 5 flaše. Vy ste teda boli z Envirofondu a tam sa k recyklácii viedli siahodlhé debaty a projekty, bola to veľká téma. Nebili sa vo vás také dve veci, že jednak akože ste hrdí na to, že aká recyklácia je dôležitá, ale že či je to teda hodné kráľovské návštevy? Samozrejme, toto, toto nechcem veľmi komentovať, to už asi, asi by sa mal k tomu vyjadriť nejaký protokolista. Vecná stránka, vecná stránka z spätného zberu plastových obalov je určite pozitívna. Ale treba tiež povedať, že pán minister Budaj spôsobom sebevlastným si túto tému celú zobral na seba a prezentoval ju ako svoj úspech a ako svoje PR. Ale treba povedať, že tento projekt začal už za vlády Petra Pelegrínyho, kedy ho pripravil pán minister Šojmoš a v čase prebratia rezortom, rezortu pánom Budajom už bol v podstate na 99% ten projekt pripravený a pán Budaj už len stlačil ten povestný gombík a samozrejme urobil si tlačovku a pr túto vec využil. Takže určite áno, určite je to pozitívne a aj keď si myslím, že je mnoho, mnoho zaujímavejších miest, kde pani ministerka mohla kráľovský pár zobrať a ukázať im, ale ak sa rozhodla takto, tak, tak to treba rešpektovať. Ako vnímate prezidentskú kampaň, ktorá niektorí hovoria, že ešte ani nie, nezačala, síce boli oznámené kandidatúry, oficiálne odovzdané, ale uh, napríklad opozičný kandidát bola po spoločných debatách, váš predseda uh, strany, pán Pellegrini, je tiež jeden z kandidátov, podľa najnovších prieskumov teda o pár percent vedie, ako sa na to pozeráte. Prezidentská kampaň začala prvým dňom prerokovania trestného zákona v parlamente. Opozícia sa tým ani netajila a preto aj mi príde také, také farizejské, keď hovoria, že sme sa o trestnom zákone nerozprávali a, a jednoducho, že sa o ňom nehovorí. No dva a pol mesiaca sa o ňom v parlamente hovorilo a najmä ho opozícia zneužíva na predvolebnú kampaň v prospech jedného kandidáta, Korčoka, to potvorene povedali na, na jednom z protestov, a v boji proti kandidátovi Petrovi Pelegrinimu. To znamená, ja pevne verím, že voliči sa rozhodnú správne a podľa mňa je absolútne jednoznačne najlepším kandidátom Peter Pelegrini a ja pevne verím, že Peter Pelegrini tieto prezidentské voľby vyhrá a dokáže to Slovensko upokojiť a zjednotiť, lebo to je to, čo teraz, teraz uh, veľmi chýba a to, čo opozícia robí, je práve naopak Vyhro, vyhrocovanie tej situácie a tých emócií a to nemôže pomôcť nikomu. Hovorí sa, že poslanci teda sú zástupcovia ľudu a mali by mať aj nejaký kontakt s občanmi. Ako poslanci hlasu vedia prispieť uh, k tomu, že uh, sa ten, tento pokoj nastane aj v regiónoch? Uh... Poslanci za stranu hlas zvolení do parlamentu sú naozaj zo všetkých regiónov Slovenska. A každý vo, svojom, každý vo svojom, regióne, keď sa vracia z rokovania parlamentu a prichádza do toho regiónu, tak súhlasom, súhlasom ľudí práve v regiónoch a robia jednu podľa mňa veľmi dôležitú a nezastupiteľnú úlohu, informujú ho o jeho skutočnom obraze toho, čo sa v Bratislave, v parlamente, vo vláde deje. Pretože dnes, keď si otvoríte akékoľvek mainstreamové médiá, no už veľa pravdy sa tam nedozviete, to treba povedať objektívne. A preto títo poslanci fungujú aj ako taký, ako taký hlas ľudu. Aj tu Poslanci v z hlasu, hlas ľudu. Áno. Tak áno, presne aj to je, ale funguje ako hlas ľudu aj v parlamente, ale samozrejme pôsobí to aj naopak, informujú tých svojich voličov o tom, čo sa v skutočnosti v parlamente a v politike deje. A čo vám hovoria ľudia v regiónoch, ako to vnímajú? Lebo však Bratislava, Slovensko nie je len Bratislava také. a ľudia čím ďalej od Bratislavy majú úplne iné problémy ako politika, poplatiť účty, energie, meso v nedelu bude, nebude. Toto je presne, presne to, čo tí naši kolegovia poslanci, keď prichádzajú z regiónov naspäť do parlamentu a na rokovania, tak hovoria, čo to tu riešite, kolegovia z opozície. Veď toto ľudí v regiónoch absolútne nezaujíma. Ľudia chcú mať stabilné ceny potravín, stabilné ceny energii, chcú mať istotu a chcú mať pokoj. No a to je práve to, čo sa im my ako, ako vládna koalícia snažíme doručiť. A pevne verím, že im to teda aj doručujeme a, a že každý, každý vidí ten ostrý kontrast medzi tým konaním opozície a naozaj celé tie 2,5 mesiace to bola jedna, jedna nekonštruktívna opozičná obštrukcia, ktorá nevedla k ničomu, akurát zablokovala parlament na 2,5 mesiaca a všetky tie zákony, ktoré dnes ideme, ideme, ideme schváľovať v prospech ľudí, museli stáť a čakať. Vám opoziční poslanci alebo politici vyčítajú, že pred voľbami ste hovorili alebo mali ste slogan, že chcete lacnejšie potraviny a že sa to ešte nesplnilo. Tak čo sa preto dá spraviť? Pán minister pôdohospodárstva pracuje na viacerých prospešných zákonoch, ktoré práve tento problém budú riešiť, ale tak, ako som povedal pred chvíľkou, vďaka 2,5 mesačnej opozičnej obštrukcii sme nemali šancu ich schváliť, ani predložiť na schválenie. Preto som veľmi rád, že táto obštrukcia skončila, pevne verím, že skončila, a že budeme všetci poslanci, aj vrátane teda verím opozičných, môcť robiť to, na čo sme do parlamentu prišli. Na čo nás ľudia do toho parlamentu zvolili. Aby sme pre nich pracovali, aby sme pre nich robili a aby sme naplňali ich, eh, ich, ich záujmy tu na Slovensku, tu, v Bratislave, v parlamente. Lebo vlastne teraz pri týchto zákonoch, nazvime to pre ľudí, sa ukáže, že opozícia či to vážne myslí, že hovorí a kričí v prospech ľudí alebo že, či sú to len také nejaké možno mediálne tanečky. Presne tak, sám som na to zvedavý, pretože vláda pripravuje do parlamentu celý rad zákonov, ktoré budú naozaj pomáhať ľuďom, alebo ak sa schvália, tak budú pomáhať ľuďom v ich životoch vo všetkých oblastiach. A som veľmi, rád, som veľmi zvedavý, ako sa, ako sa opozícia zachová práve pri hlasovaní o týchto zákonoch. A možno aj, aj to je šanca, aby ľudia na Slovensku videli skutočne, skutočný rozdiel medzi konštruktívnou vládou a vládnou koalíciou a deštruktívnou opozíciou. A teda nechcem znova globalizovať, ale najmä čas bývalého hnutia Olano je naozaj absolútne deštruktívny prvok v tom parlamente. Asi vyslúžili vďaka tomu, a možno už ste aj vypočuli, počuli ten výraz kúd hamby. A žiaľ svojim správaním a fungovaním v parlamente to absolútne potvrdzujú. Už na záver, pán Kalivoda v Bratislave boli na tridený odpad nádoby, ktoré boli zrušené vedenie mesta a sú teraz také sáčky rôznych farieb, ktorí si ľudia dávajú pred dom. Keď prší alebo ja neviem, v noci to môžu mačky sa do toho dostať. Údajne v v iných mestách bol zvýšený výskyt potkanov, jednak kvôli tomu, že už to nie je v nádobách, jednak kvôli tomu, že niektoré mesta znížili frekvenciu vývozu odpadu, kvôli tomu, že šetria. Ako sa pozeráte na túto problematiku a sú predurčený vôbec triediť odpad? E, ja verím, že Slováci sú predurčení triediť odpad, pokiaľ sa im na to vytvoria správne podmienky. A toto znova súvisí a znova sa vraciame, vraciame k Ministerstvu životného prostredia za bývalého vedenia, kedy napríklad bol zbrklo prijatý zákon o zbere biologicky rozložiteľného odpadu a my dnes vidíme realitu, že naozaj na tých sídliskách sú zapachajúce nádoby s jedlom v lete, ktoré sa tam pri 35 stupňových horúčavách rozkladá aj 3 dní, kým sa vyvezie. No a potom toto ľudí nemotivuje, aby, aby, aby sa tejto téme venovali naozaj zodpovedne a aby separovali odpad. Aj keď je to určite jedna z tých lepších ciest, pretože produkcia odpadu vo vyspelých krajinách narastá veľmi vysokým tempom. No a samozrejme likvidácia odpadu zaťažuje životné prostredie. Takže a Slováci sú samozrejme kultúrny národ a pokiaľ budú mať podmienky, adekvátne podmienky, či už zo strany štátu, alebo aj zo strany mesta a obce, tak určite sa budú správať ekologicky zodpovedne. A tie sáčky to sú trendy aj vo svete, v Európe? Nuž, ja som teda zo pár miest v Európe prešiel a nemyslím si, že práve toto sú trendy, no ale viete, pri súčasnom vedení Bratislavy sú tie trendy, ktoré oni vykladajú ako trendy rôzne, veď vidíme Vajanského nábrežie a tú dopravnú katastrofu, ktorú tam vytvoril pán primátor Valo, takže možno toto je to, čo si on myslí, že je trendy, ale určite to trendy nie je. Lebo ak aj bol teda v neporiadok pri tých odpadkových, tých triediacich veľkých nádobách, no. tak vyrieši to tak, že ich dať preč a dať ľuďom pre domy sáčky, keď sa človek prevezie po tých uliciach a v starom meste, popred tie domy, kde sú nahádzané tie sáčky, keď fúka sú porozhadzované, to vyzerá desaťkrát horšie ako tie nádoby. Samozrejme, a najmä je to, je to, je to neúčelné. Je to, vyzerá to, pochopiteľne, vyzerá to hrozne, ale neplní to účel. Neplní to účel, neviem, čo viedlo, priznávam magistrát k tomu, aby, aby zavedol túto zmenu, ale hovorím, no kto už sa vyzná v pánovi Valovi a v jeho, a v jeho myšlenkových pochodoch, tak asi by si zaslúžil Nobelovú cenu. Pán Kalivoda, ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor.